Každý deň by mal človek zažiť niečo krásne, aspoň jednu malú vec. Tian predstavuje príbehy s krídlami. Tian je francúzska rodinná firma s dlhou tradíciou. Špecializuje sa na ortopedické a kompresívne pomôcky. V podstate som začala chodiť a to chodenie prerastlo do takej vášne, že som po 5 mesiacoch toho chodenia dosahovala výsledky 20 km denne. A jak som začala chodiť, tak zrazu mi chôdza nestačila. Zrazu som mala pocit, že tie nohy chcú viac, tak som začala behať. Takže pridala som behy, charitatívny beh pre porazených, farebný beh pre podporu olympionikov. Toto ma bavilo a tam na tom behu neporazených, na tom charitatívnom som sa spoznala s tými ľuďmi, ktorí sú takisto postihnutí a tam som si dávala dokopy, že aké som ja vlastne mala šťastie v tom nešťastí, že som dopadla tak, ako som dopadla. Kvôli tejto mojej diagnóze, čo obsahuje aj narušenie statodynamiky, som prestala behať. Moje ale také najväčšie záľuby sú chôdza, otužovanie a keď sa podarí táto ortéza rozbehať, tak bude aj ten beh. Pozrite si náš ďalší diel príbehu, kde nám Kvetka porozpráva o svojom príbehu s Tian.